Tak prajem dobrý deň. V tomto videu vám ukážem, ako prebieha vlastne platba platobnou bránou Baryon a vyskúšame si rovno aj funkčnosť. Takže vytvoril som si vo vašom e-shope príkladový alebo respektíve testovací produkt. Umiestnil som ho do celoročných topánok. Hodnota musí byť minimálne 0,15 eur, aby prešla Baryon platba. Takže pôjdem rovno do pokladne. Ja si to takto predvyplním svoje veci. Dal som tu testovací osobný odber, aby som nemusel platiť vám na Baryon pri teste aj sumu nejakú za prepravcu. Platba kartou a prečítal som si všeobecné obchodné podmienky. Teraz zadám kartu. Chcem zaplatiť. Teraz môžete vidieť, že vlastne sa zobrazí spracovanie platby. Ja som už jednu transakciu spravil, keď som si to testoval, ale druhú chcem urobiť aj tu, v tomto videu. Tu vidíte teraz, čo vlastne prišlo mne e-mail o tom, respektíve nie e-mail, a zobrazil sa mi po objednávke a zaplatení kartou informácia o tom, že objednávka bola prijatá. Rovno je tu vygenerovaná aj faktúra. Čiže všetky údaje sú fajn. Otvorím super faktúru, .sk, automaticky tu máme, hej, faktúru na sumu 0,15 eur. V e-shope som vám nastavil, aby pri platbe kartou, tak ako aj iným klientom, bola objednávka hneď určená, respektíve označená ako vybavená. Vám na e-mail príde takýto oznam. Že nová objednávka, máte tu všetko potrebné napísané, hej, že doručenie, osobný odber, spôsob platby, cena spolu a tak ďalej. Mne osobne prídu 3 maily. Jeden mi príde priamo od Baryonu, že úspešná platba. Druhý e-mail, ktorý mi príde z vášho e-shopu, že objednávka bola prijatá. A tretí e-mail je vlastne, že objednávka je vybavená. Teraz vám ukážem vlastne, ako to prebieha v e-shope, ako to vyzerá. Čiže sa prihlásim dnu. Tu si kliknete na WooCommerce a dáte objednávky. Tu na svoje tie predtým, čo som skúšal, tie môžem samozrejme dať teraz bokom. Dám ich presun do koša. A toto je vlastne tá posledná, hej. Čiže normálne na ňu kliknete. Je daná ako vybavená, čiže vlastne už nemusíte nič meniť. Vidíte tu vlastne všetko. Tu sú také logy, hej, informácie o tom, ako celé to prebehlo. Takže to je vlastne všetko, čo sa týka platby kartou Baryonu, že je to funkčné a o tom, že faktúry do superfaktúry sa generujú automaticky. Takže ďakujem za pozornosť.